Do tého súkromia sa len tak bežný smrteľník nedostane. Andrej sa dostal aj na rodinnú oslavu Stevensonovcov vďaka kubánskej priateľke. To mi pomohla jedna moja priateľka, Diana, ktorá je redaktorkou v Havane, Radio Taino. A táto si im dohodla s manželkou jeho a tá rodina jeho sa tam skutočne veľmi dobre bavila. Tancovali, spievali. Teofil sa tam tiež veľmi dobre bavil. Známy fotograf sa stretol s trojnásobným olympijským víťazom v ťažkej váhe len pred pár dňami, 3. júna. Na kubánskej legende nebadal žiadne známky choroby a o to viac tak pôsobí správa o jeho smrti ako blesk z jasného neba. Nie, vôbec nie. Na tom bol celkom slušne fyzicky na tom. A mi to strašne ľúto ináč toho Teofila, lebo fakt 60 rokov to je ešte, dá sa povedať, to je veľmi málo. Na oslave dostal trojnásobný majster sveta chuť zaboxovať si a zaspomínať na svoju slávu. Silu jeho úderov pocítil Slovák aj na vlastnej koži, či skôr tvári. Mal tam tie pohyby, tam mal fakt ako dobre. Jak ma tam udrel, a tak nebolo to moc silné, ale trošku to bolo cítiť. A potom manželka ho chytala za ruku, aby ma už neudierala. Stretnutie s kubánskym boxerom na rodinnej oslave nebolo prvé. Do kontaktu prišli obaja už pred 6 rokmi. Vtedy si ho získal slovenský fotograf na svoju stranu aj vďaka fotkám Fidela Castra. On jednoducho hocikoho nepustil k sebe. No a keď som povedal, že idem robiť knihu o Kube a mám historické zábery Fidela Castra z tribúny, kde som sa dostal ako, dá sa povedať, málo fotografov planety, a keď som to povedal Teofilovi, tak to potom pochopil a nože keby som to nerobil pre Fidela a pre Kubu, takže zaplatím 10 000 dolárov za dokumentárny materiál. Na Kube bol hrdinom. Svoju lásku a vernosť k rodnej krajine dokumentoval už ako mladý boxer, keď odmietol prijať výzvu Muhammada Aliho na súboj. Tak on povedal, že ja som Fidelovec, ja sa nebudem byť za peniaze. Takže to boli tiež jeho slova. Teo si na rodinnej oslave zakrepčil, tak ako neraz v ringu tancovali jeho protivníci po presných úderoch. V 324 zápasoch odchádzal iba 22-krát ako porazený a 11-krát sa stal majstrom rodnej Kuby. Ale žiaľ, posledné KO mu uštedril nemilosrdný infarkt.